Vítam vás u dalšího videa, tentokrát to bude také špeciálne video a viete aké? Tentokrát to je druhý pokus hodnotenia vašich YouTube kanálov. Teda, tentokrát to je ako nahrať video na YouTube. Ideme na názov. Počkať. Hodnotím vaše YouTube kanály. Počkať, kde je hashtag? Hashtag 2. Video verejné alebo nezaradené. Pamätať, počkať, hologram. Tak, dám to napríklad na 21. čo je zajtra, OK, a čas dám napríklad na poobede, OK, na 13. na poobede, nastaviť premiéru. Tak 21. júla 2024 na 13. ďalej. Áno, že pre deti nahrať video. Už sa nahráva na YouTube, pozrieť video. Tak to je všetko z tohoto videa. Dajte like, odber a som čakal, vidíme sa u ďalšieho videa.